Don Quixote je olejomaľba z roku 1943 od známeho slovenského maliara Cypriána Majerníka a jedno z jeho mnohých vyobrazení tohto povestného motívu. Španiel Miguel de Cervantes vo svojom románe z roku 1605 bohato opísal dobrodružstva dômyselného rytiera Dona Quixota. Don Quixote ako symbol rozporu medzi ideálmi a skutočnosťou vošiel v rôznych podobách aj do svetového výtvarného umenia. Majerníka z jeho príbehu najviac zaujalo dlhé putovanie, končiace sa až rytierovou smrťou. Vo svojich Don Quixotovských maľbách, kresbách a litografiách používal ustálený kompozičný kánon. Hlavnú, expresívne dlhú postavu chudého rytiera vidíme z mierneho odstupu v bližšie nešpecifikovanej krajine. Vždy vznešene sedí na vychudnutom chrbte svojho koňa a spolu pomaly putujú, alebo práve len stoja. Don Quixote drží v ruke kopiu, v druhej štít a pohľad upiera do diaľok. Majerník sa v posledných rokoch svojho života stotožnil s romantickým rytierom, ktorý sa rozhodol naprávať krivdy a zlepšiť svet. Od roku 1937 ho maliar zobrazuje v rôznych podobách, vždy zúboženého, ale vznešeného, putujúceho na vernom koni. Väčšinou ho vidíme osamelého, no výnimočne aj spolu s bodrým druhom Sanchom Panzom. Maliar Cyprián Majerník bol jednou z kľúčových postáv slovenskej moderny prvej polovice 20. storočia. Po správe o svojej nevyliečiteľnej chorobe opustil žartovné, farebné a dynamické maľovanie a jeho tvorbu postupne ovládol motív unikania, bezútešnosti a zmaru. Dominantnú úlohu v tejto tvorbe nadobudli bohato rozmaľované hnedé, šedé a tlmené zemité farby. V rokoch 1938 až 1939 pred vypuknutím svetovej vojny sa horúčkovite vrhol do maľovania. V tomto čase sa v jeho obrazoch začína objavovať aj postava smutného rytiera Dona Quixota.